Vydávanie maturitných vysvedčení je určite udalosť jedinečná. V tejto chvíli si možno viac než inokedy uvedomujeme, ako ten čas veľmi rýchle letí. Ani sme sa nenavzdali a už máte za sebou stredoškolské starosti a radosti. Prežili ste spolu chvíle všedné, radostné i smutné, chvíle hľadania i chvíle úspechov. Vyrástli ste, dozreli, zvážnili. O pár minút budú naši maturanti držať v rukách maturitné vysvedčenia ako rukolapný dôkaz toho, že skončila jedna etapa ich života a začína ďalšia. Pred týždňom sme sa tu stretli, keď sme otvárali maturity. Dneska prišiel deň, keď to už máte všetko za sebou. Niektorí síce prídu v septembri, ale to je veľmi malé percento. Takže môžeme skonštatovať, že ste šikovní a neboli ste tu nadarmo. Čo vám môžem ja zaželať, je, aby ste sa uplatnili aj ďalej na trhu práce, aby ste si našli niečo, čo vás bude baviť. Aby ste využili to, čo ste sa tu naučili. Ešte raz vám gratulujem dosiahnutým úspechom. Teraz prečítame tých z vás, ktorí jednak dosiahli výborné študijné výsledky, že skončili s vyznamenaním, a takisto potom ďalší z vás, ktorí úspešne reprezentovali školu v rozličných súťažiach, či vedomostných, či nejakých iných. A máme takých aj, že boli aj dobrí žiaci, aj úspešne reprezentovali, takže aj týmto chcem znova vám všetkým poďakovať, že bohužiaľ, no je vás čoraz menej takých, o ktorých sa dá povedať, že ste úspešní žiaci, aj dobre reprezentujete školu, bývalo tu po minulé roky viac, ale Pán Boh zaplať aj za to, že vás je toľko, koľko vás je, no a dúfam, že možno v budúcich rokoch zase sa ten počet úspešných a dobrých zvýši o niečo. Takže ďakujem Patrikovi Špánikovi za reprezentáciu školy, ktorá spočívala v tom, že reprezentoval školu v olympiáde z anglického jazyka. To je jedno ocenenie a ešte aj za vynikajúce študijné výsledky. Ďalším takýmto pánom je Michal Kučera, ktorý takisto jednak dosiahol výborné študijné výsledky a reprezentoval školu tiež v olympiáde z nemeckého jazyka. Ďakujem a nech sa ti darí. Ďalším študentom úspešným našim je Miroslav Krajčovič, ktorý takisto dostáva ďakovný list za výborné študijné výsledky. Blahoželám. Ďalší Ivan Kňazej, výborné študijné výsledky. Blahoželám. Za vynikajúce študijné výsledky udelujem ďakovný list aj Petrovi Adamkovičovi. Blahoželám. Ďalší je Rastio Struhár, talentovaný chalanisko najmä na občiansku náuku, ale znakol to a možno ho budeme vydať v televízii a raz bude celebrita a budeme si kupovať so závisťou jeho CDčka. Blahoželám. Nech sa ti darí aj v tej speváckej kariére. Minimum štatistických údajov, aby ste vedeli, nakoľko ste boli úspešní. Zo 107 prihlásených v septembri ste sa prepracovali k maturitným skúškam teraz v máji 86. Z nich 71 žiakov bolo úspešných a tí dnes dostanú vysvedčenie a 15 si to bohužiaľ budú musieť zopakovať v septembri. Najlepšie, ako sme predpokladali, dopadla praktická časť odbornej zložky, kde ste dosiahli spolu za školu najlepší študijný priemer 2,29, čo sa týka výsledkov maturít. No a klasika medzi tými najhoršími, najslabšími boli cudzie jazyky, angličtina a nemčina.
Najlepší priemer je samozrejme z matematiky, kde vám konal jeden žiak, Jozef Chreno, dnes na Výbornú. Želám ňom za seba, za svojich kolegov, aby to bol život úspešný, aby sa vám vaše želania plnili aspoň na 70-80%, lebo na 100 to nie je nikdy. Ale predovšetkým to, čo povedal aj pán predseda, aby ste svoju tú získanú kvalifikáciu mali možnosť niekde uplatniť, ďalej prípadne rozvinúť, prehlbiť svoje vzdelanie, aby ste boli úspešní